V tomto videu si zadefinujeme exponenciálnu funkciu, popíšeme si jej vlastnosti, načrtneme grafy. Takže poďme sa pustiť do definície exponenciálnej funkcie. Exponenciálna funkcia so základom a je taká funkcia, ktorá je zadaná predpisom y sa rovná a na x. Takže napríklad exponenciálnou funkciou sú takéto funkcie. Y sa rovná 0,5 na x, 0,3 na x, či 0,2 na x, ale nemusíme zostať iba pri takýchto malých desať číslach, a napríklad aj y sa rovná 5 na x, 10 na x, alebo dokonca 3/7 na x je tiež exponenciálna funkcia. Pozor ale, napríklad, keby sme zapísali y sa rovná minus 0,5 na x, je problém, lebo napríklad nevieme určiť, koľko je minus 0,5 na 3,17. Je to kladné číslo alebo záporné? Nevieme to znamienko určiť. No a keby ste si povedali, že 3,17 je nepárne, takže vlastne mali by sme to dať mínus, tak sa opýtam, a koľko je potom minus 0,5 na 3,170? Lebo 170 už by malo byť kladné. Ano, čiže vždycky pridaním nuly my môžeme vyrobiť párne číslo. A tým by sme mali dilemu, že či tie čísla sú párne alebo nepárne. V skutočnosti my v matematike nemáme definované, či je 3,17 párne alebo nie. O párnosti hovoríme iba pri celých číslach. A keďže je problém povedať, aká je mocnina z záporného čísla, ak to nie je celé, že na druhú, na tretiu, na piatu, ale ak by sme mali na to, napríklad tú 3,17, tak to vlastne nie je definované. Záporné čísla nemôžeme takto umocňovať. Takže exponenciálna funkcia nemôže byť záporné číslo na x. Taktiež tam nepatrí funkcia y sa rovná 1x. Prečo asi? No napríklad preto, že táto funkcia vyzerá úplne inak ako všetky ostatné, pretože 1 na x to je vždycky 1, okrem 0. Čiže nie, vlastne vždycky. Čiže 1 na 5 1, 1 na 7 je 1, 1 na 3,2 je 1, 1 na minus to je 1, áno? To je konštantná funkcia. Nepodobá sa na ostatné exponenciálne, preto ju medzi exponenciálne nezaraďujeme. Takže exponenciálna funkcia je teda a na x, pričom to a musí byť ale striktne kladné. Nemôže byť ani 0 vlastne, lebo 0 na x to tiež vždycky 0. Nemôže to byť dokonca ani jednotka. Poďme sa teraz bližšie pozrieť na graf exponenciálnej funkcie, ktorý má predpis y sa rovná 2 na x. Pre predstavu, ako to vyzerá, si najprv vypočítame za pár bodov cez tabuľku. Zvolíme si x a budeme dopočítavať, koľko je 2 na x, teda y-ovú súradnicu. Za x sme si napríklad zvolili minus 2, 2 na minus druhú 1/4, čiže 0,25. Za x sme si zvolili napríklad minus 1,5. Na kalkulačke rátame, že y je potom 0,354. Podobne za x zvolím jednotku, y vyjde 0,5. Zvolím 0, vyjde jednotka, za x zvolím jednotku, 2 na prvú je 2. Zvolím 1,5, nám vyjde 2,828. A keď zvolím dvojku, 2 na druhú je 4. Takže mám vypočítané niekoľko bodov, ktoré viem zobraziť do trojnicovej sústavy. Keď ich spojím, to je napríklad 2, 4. Keď ich spojím, všetky tieto body, tak dostanem krivku, graf exponenciálnej funkcie y sa rovná 2 na x. Poďme sa pozrieť bližšie na jej vlastnosti. Takže vidíme, že za x môžem dosadiť čokoľvek, teda definičný obor je všetky reálne čísla, ale y mi vychádza vždy iba kladné číslo, bez ohľadu na to, aké bolo x. Celý graf je nad osou x, len v kladných hodnotách y, čiže obor hodnot sú kladné hodnoty od 0 po nekonečno.
Nakoniec takto základná vlastnosť, ktorú si možno nevšimneme, je, že funkcia je rastúca. No, takže toto sme si nakreslili, načrtli graf konkrétnej exponenciálnej funkcie y sa rovná 2 na x. Ale takýto graf majú aj iné funkcie, napríklad, alebo veľmi podobný, taký istý tvar, napríklad y sa rovná 5 na x, 6 na x, 10. Takže pozrieme sa aj na grafu exponenciálnej funkcie y sa rovná 0,5 na x. Ako takýto graf vyzerá. Opätovne urobíme si tabuľku, kde budeme dosadzovať hodnoty za x a vypočítame si y. Takže x napríklad bude minus 2, vypočítame 0,5 na minus 2 4, minus 1, vypočítaná hodnota bude 2, 0, vypočítaná hodnota bude 1, ak za x vymyslíme jednotku, 0,5 na prvú je 0,5. Ak za x dosadíme dvojku, dostaneme výsledok 0,25. Tieto všetko dáme do grafu. Graf teraz na opačnej strane my máme minus 2, 4 bod. Celý graf bude vlastne zrkadlovo obrátený oproti predchádzajúcemu grafu. Pozrieme sa na jeho vlastnosti. Takže definičným oborom je opäť množina všetky reálne čísla. Hociaké x si môžeme vymyslieť kladné, záporné, celé, desatiny, racionálne. Hociaké. A dokážeme vypočítať na kalkulačke hodnotu y. Avšak hodnoty y opätovne vychádzajú iba kladné, čiže obor hodnot je od 0 po nekonečno. Na rozdiel od predchádzajúceho grafu táto funkcia je klesajúca. Podobne klesajúce grafy budú mať aj ďalšie funkcie, ako napríklad 0,3 na x či 0,6 na x. Za všetky, kde je základ menší ako 1, je medzi 0 a 1. Keď si teda pozrieme grafy s rôznym základom, napríklad takto si to môžeme dosadzovať ľubovoľné xy do rôznych funkcií. Máme tu funkcie y sa rovná 2 na x, y sa rovná 3 na x, y sa rovná 1 polovica na x, alebo 1 tretina na x. Keď to zobrazíme do jedného grafu, vidíme, že nám zobrazia takto. Tam, kde je základ väčší ako 1, teda 2 a 3, to je tá červená, modrá funkcia, sú funkcie rastúce, majú podobný tvar, hoci sa líšia trošku, neprelínajú sa jednu cez druhú. Tá 3 na x je strmšia, prudšie rastie. A na druhej strane naľavo máme zelenú a čiernu funkciu, to sú s základom 1 polovica a 1 tretina. Oni sú vlastne osovo sumerné podľa osy y z tých pôvodných funkcií. Čiže funkcia y sa rovná 3 na x je vlastne sumerná s funkciou y sa rovná 1 tretina na x. Jedna je rastúca a druhá klesajúca. Poďme si teda shrnúť tie vlastnosti jedného aj druhého typu grafu. Čiže ak je základ mocnení väčší ako 1, napríklad 2, 3 a tak ďalej, tak graf funkcie y sa rovná a na x bude vyzerať takto nejako. A jeho vlastnosti sú definičný obor, sú všetky reálne čísla. Obor hodnot sú kladné čísla, teda čísla od 0 po nekonečno. Funkcia je rastúca, nemá žiaden extrém ani lokálne maximum, minimum. Je zdola ohraničená, je vlastne celá nad osou x, teda os x ju vlastne ohraničuje, ale aj hociaké iné priamky, teda je zdola ohraničená, je prostá. Každý x má rôzne y, respektíve každé y platí pre iné x. Nie je párna a nie je ani nepárna. A posledná taká zaujímavosť, že os y pretína v bode x. V bode 1, teda tento bod. Vždycky základný graf prechádza jednotkou na osi y.
Pozrieme sa bližšie aj na ten druhý typ grafu, teda ak základ je menší ako 1, ale samozrejme musí byť kladný, teda je medzi 0 a 1, tak graf y sa rovná a na x tu, vyzerá takto. A teda jeho vlastnosti. Podobne ako predchádzajúci graf je definičný obor sú všetky reálne čísla, rovnako obor hodnot sú kladné čísla, teda čísla od 0 po nekonečno. Teraz príde rozdiel oproti predchádzajúcemu, tento graf klesajúci, ale takisto nemá extrémy, je zdola ohraničený. Je to prostá funkcia, nie je párna, nie je nepárna a opätovne priesečník pretína os y v bode 1.